great. And it could be like 70 years. Wage. There's no excuses. Things I recommend to people is just sleep in their bed. Seminars like in that topics is the importance of regeneration, but I think it's the most underrated one. Cold baths and failure. The thing is you know. Takže ešte by som chcel povedať, čo jem, aby som mal také obrovské svaly. Že vítajte v relácii Moja babka varí lepšie ako tvoje práce. Dneska si urobíme vypražaného bažanta. Potrebujeme na to škoricu. Vítajte v relácii Moja babka varí lepšie ako tvoje práce do tretieho kolena. Paňa brata striko. Keďže sa mi už vypla kamera 2 razy dneska v priebehu pripravovania tohto exkluzívneho receptu, tak to nebudem robiť od znova, ale len vám poviem, čo som tam dal, hej, troška to dolepším. Takže išla tam škorica, kokos, kakao, medík, orech, zabudol som ešte tvároch. Mali normálne domáci jogurt. Bielý. Skúsim si tam drbnúť ešte trocha kefíru. Domáceho. Oui. Bon appétit. Ešte bonus, taký malý vianočný, no neviem či vianočný, proste bonus. Bonusové jedlo, fakt, nejaké zhnité. Ty vole, mužík. To bude, že omega 3 špeciál, sardinky vo vlastnej šťave, olivový olej.
Steak bones. Rybí olej. Našiel som aj papriku. Olivy. Taká jedna vec, čo som vychytal od takého typka, volá sa Max Lugaver, lebo neviem, jak by som to mal vysloviť, je jedenie surových zemakov ako zdroj rezistentného škrobu, ktoré potom žerú tie vaše neviem čo, baktérie v bruchu. Takže zemak musí byť surový, lebo že keď ho uvaríte, tak sa tam proste už tam nebude ten rezistentný škrob, no nejsem expert, sorry, neviem vám to vysvetliť. Ale takisto sa dá finta spraviť s rýžou. Rýžu keď uvaríte v nejakom oleji, kokosový by bol asi najlepší, a necháte ju potom vychladnúť na 12 hodín v chladničke a potom už ju môžete ohriať aj napríklad v mikrovlnke, čo by som inak neodporúčal, nie som nejaký pro mikrovlnkový. Takže zase tam je viacej toho rezistentného škrobu, ale tak myslím, že ho je tam menej ako v surovom zemiaku. Takže neviem, no ja si dávam domáci kefír, domáci jogurt, kyslú kapustu, by som dobre prdel, a aby čo mali papať baktérie, tak si dám hurový hemák. Je strašne chutný.